spolu s mojím kolegom Janom Duchoslavom my sme vám radi predstavili náš výskum s názvom Rozsypané citróny. Skúste si predstaviť, že idete cez námestie, ponáhľate sa a niekto pred vami rozsype tašku plnú citrónov. Zastali by ste a pomohli by ste mu? Alebo by ste si povedali, že pomôže niekto iný? Práve takúto situáciu sme sa rozhodli preskúmať. Nie v laboratóriu, nie v simulácii, ale reálne, v uliciach Trnavy a Bratislavy. Cieľom nášho výskumu bolo preskúmať, ako poskytnutie pomoci v prirodzenom verejnom prostredí súvisí s pohlavím osoby v núdzi, s pohlavím prítomných osôb, kde sme vychádzali z teórie sociálnych rolí, ďalej s vekom prítomných osôb a s počtom ľudí v situácii, kde sme overovali efekt prizerajúceho sa. Čo znamená, že čím viac ľudí je okolo, tým menšia je pravdepodobnosť, že nám niekto pomôže. Na základe cieľa sme formulovali 3 výskumné otázky a 1 hypotézu. Náš výskum bol terénny sociálny experiment, ktorý sme realizovali vo frekventovaných miestach v uliciach Trnavy a Bratislavy počas marca 2025. Experimentálna situácia spočívala v tom, že aktér rozsypal citróny a my sme sledovali reakcie okolo idúcich v približne 5-metrovej zóne. Každý jeden pokus bol zaznamenaný na videozáznam a pozorovaný skrytými pozorovateľmi. Do výskumu sa zapojilo 6 aktérov vo veku 20 až 24 rokov v oboch pohlaví. A celkovo sme realizovali 132 experimentálnych situácií. Situáciu sme opakovali každých 5 až 10 minút, ale na inom mieste, aby sme tak minimalizovali stretnutie s tými istými ľuďmi. Z priebehu nášho experimentu sme vytvorili aj video, ktoré v celej svojej dĺžke nájdete aj na našom YouTube. Avšak výsledky v tomto videu sú skôr orientačné, nakoľko finálnu analýzu sme realizovali až v tejto štúdii. Takže v rámci našeho výskumu sme zaznamenali celkovo 709 účastníkov, čo bolo približne z toho 55% žien a 45% mužov. V rámci 132 experimentálnych situácií nám bola pomoc poskytnutá v 100 z nich. Pri pohlaví prítomných osôb sme zistili, že pomoc poskytlo približne 29% žien a 26% mužov. Po štatistickej analýze tento rozdiel však nevyšiel ako štatisticky významný, pričom veľkosť efektu bola zanedbateľná. Čo sa týka výskytu pomoci v pokusoch s aktérkami a aktérmi, tak aktérkám bola pomoc poskytnutá v 81% pokusov a aktérom v 71% pokusov. Aj v tomto prípade sa však rozdiel nepreukázal ako štatisticky významný, pričom veľkosť efektu bola malá. To, že sa nám neprejavili nejaké rodové rozdiely, môže byť vysvetlené teóriou sociálnych rolí, ktorá vysvetľuje, že na to, aby boli nejaké rodové rozdiely prítomné, tak musí byť splnený určitý situačný kontext. Avšak v našej štúdii sa pravdepodobne takáto situácia, respektíve naša situácia tento kontext neaktivovala a preto sa nemuseli rodové rozdiely prejaviť. Zaujímavejší výsledok sme zaznamenali pri veku prítomných osôb, keď sme najskôr analyzovali vzťah medzi vekom a poskytnutím pomoci. A zistili sme štatisticky významný negatívny vzťah, ktorého sila korelačného koeficientu dosahovala slabú hodnotu a smer korelačného koeficientu naznačuje, že s rastúcim vekom prítomných osôb sa znižovala pravdepodobnosť poskytnutia pomoci. Následne sme toto analyzovali skrz vekové kategórie a jak sa vlastne na základe toho líši poskytnutie pomoci a zistili sme štatisticky významný rozdiel, pričom veľkosť efektu bola malá a mladá dospelosť mala vyšší než očakávaný výskyt pomoci, kde to bolo približne 35% a najnižšia bola pomoc zaznamenaná v starej dospelosti, kde to bolo približne 20%. To, že nám stará dospelosť najmenej pomáhala, môže byť vysvetlené tým, že naša situácia vyžadovala určitú mieru fyzického úsilia, čo mohlo pravdepodobne byť aj dôvodom, prečo starší ľudia nám pomáhali menej, nakoľko oni majú tendenciu skôr šetriť svoje fyzické zdroje, kdežto mladá dospelosť je celkom vo vitálnom veku, kedy oni túto situáciu mohli vnímať ako jednoduchú. Takisto sú vo vekovej kategórii, kedy sa najviac podielajú na spoločenskom živote.
Rovnako aj môže byť to zapričinené jedným metodologickým obmedzením, že naša veková skupina aktérov bola homogénna s najčastejšie pomáhajúcou kategóriou, čiže nejaká sociálna podobnosť mohla ovplyvniť výsledky. Rovnako zaujímavý terén sme pozorovali aj pri počte prítomných osôb, kedy sme analyzovali efekt prizerajúceho sa. No a najskôr sme analyzovali vzťah medzi počtom prítomných osôb a poskytovaním pomoci a zistili sme štatisticky nevýznamný vzťah, avšak bol v opačnom smere, ako predpokladala naša hypotéza. To znamená, že s narastajúcim počtom osôb sa zvyšovala pravdepodobnosť pomoci. Následne sme to analyzovali skrz kategóriu počtu osôb, kedy sme vlastne zistili rovnako štatisticky nevýznamný výsledok a v percentách nám bola pomoc poskytnutá v pokusoch s malým počtom osôb približne 71% pokusov a pri veľkom počte osôb bola pomoc poskytnutá v približne 92% pokusov. Rovnako túto musíme jedno metodologické obmedzenie zdôvodniť a to bolo také, že bolo o niečo menej zaznamenaných pokusov s veľkým počtom osôb, ako tomu bolo stredne veľa a málo. Takisto, pokiaľ je situácia nízko riziková a má nízku mieru nejednoznačnosti a je vnímaná ako aj nízko nákladov, tak sa môžu také mechanizmy ako difúzia zodpovednosti neprejaviť a tým pádom sa môže aj pravdepodobnosť výskytu pomoci zvyšovať s rastúcim počtom osôb. Takisto, keď sme robili videoanalýzu záznamov, tak sme zistili jeden taký zaujímavý jav, že veľakrát stačil jeden iniciátor pomoci a ďalší sa potom pripojili. Čiže mohlo byť nejaké určité sociálne modelovanie prítomné, ktoré mohlo ovplyvniť naše výsledky. Na základe našich výsledkov sa teda hypotéza ohľadom efektu prizerajúceho sa nepotvrdila a preto sme ju zamietli. Následne vám pustíme ukážku našeho videa v rámci toho, ako prebiehal experiment a potom sa môžeme vrhnúť na otázky do diskusie, kedy môžeme zhrnúť nejaké limity, odporúčané pre prax a aplikácie. Thanks very much. Thanks. Bye. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you. Aj, Novačko si môžete so mňa veľa. Ježiš, ďakujem vám krásne. Ďakujem. Ďakujem vám krásne. Ďakujem. Môžem sa na chvíľku vyrušiť? To bol sociálny experiment. Ďakujem. Nevieme, ako sme na tom s časom, ale Keby si to chcete pozrieť celé, tak je to na našom YouTube Duša v pohybe. a takisto je to na kreatívnej tej nástenke, tam je vlastne QR kód, keď by náhodou chcel vidieť celé video
človek, tak môže si to tam pozrieť. Ono to má približne 9,5 minúty. Prvé 2 minúty je len taký herecký úvod k tomu, že... Je to tam aj vysvetlené, že všetko... Áno. Z našej strany je to všetko. Tak ďakujeme za pozornosť a môžeme ísť na diskusiu.